Je tu ďalší diel série Píš série Príroda, inteligencia a šach. Každému v týchto horúčavách dobre padne lekcia šachu, preto opúšťam sympatického Yetiho a prechádzam na stránku Chess-Tempo. Začíname úlohou číslo 1. Sme bieli. Mám dámu a strelca. Super, má tiež dámu a strelca. Neútočí nám na žiadnu figuru. My mu tiež neutočíme na žiadnu figuru. Čo zahráme? Môžeme mu dať šach, vlastne nemôžeme. Všetky tieto tri polia ovláda super. Strelec by potreboval voľnú diagonálu. Keby sme posunuli toho pešiaka dopredu na pole E6, super by nám ho mohol zobrať dámov. Tým by si však oslabil základný rad. My by sme mu mohli dať šach. On by ustúpil, dajme tomu, nemal by ani kde ustúpiť, bol by to mat, ak by samozrejme, nie, nebol by to mat, mohol by predstaviť strelca, ale prišiel potom o dámu. Tak ten ťah pešiakom vyzerá nádejne. Samozrejme, toho pešiaka nám nemusí zobrať, ale v každom prípade si uvoľníme tú diagonálu, potom môžeme prípadne tohto pešiaka zobrať. Nič iného ma nenapadá. Alebo spisovne mi nenapadá. Takže idem na to. Idem. Dostal som šach. Desperado, zúfalý ťah. Tak môžem buď ustúpiť tým kráľom, alebo jednoducho zobrať toho strelca. Super, mi potom nemá dávať ako šachy, ani jediný šach tu nevidím, tak zoberiem toho strelca. Bol to exponovaný král, matová hrozba, uvoľnenie pola a distrakcia, niekedy nazývaná odlákanie, znamená prinútenie supera, aby potiahol figurou, kameňom, ktorý predtým chránil dôležité polia alebo kamene. Tu máme príklad. Čierny zahral strelec na D4, čím dáva šach. Chcel by dať mat na F1, ale toto pole F1 kryje dáma. Preto chce túto dámu odlákať. Bielý nemá inú možnosť, ako toho strelca vziať. Čiže úloha bola splnená, dáma je odlákaná a teraz dostáva mat. Pokračujeme úlohou číslo 2. Sme čierni, máme vežu a strelca, super má vežu a jazdca. Môžeme získať kvalitu, tak že napadneme odkryte túto vežu, dáme šach, na šach musí super reagovať, no a potom jednoducho zoberieme vežu. Takže ideme na ten šach a berieme vežu. Odkrytý útok, obeť. Úloha číslo 3.
Sme čierni, máme väžu, super má väžu a strelca. Čiže prehrávame o ľahkú figuru. Máme pokročilého pešiaka a ten by nám mohol pomôcť, keby sme s ním okamžite postúpili, tak super by ho mohol zastaviť väžou. A navyše jeho strelec skrie dôležité pole D1. Takže čo zahráme? Ešte raz preskúmam ten postup, takže postupím pešiakom. Super zahrá veža na C4. Môžem ísť vežou na D1, čím mu dám šach. Super by mohol zobrať so strelcom, ale ja si postavím dámu. Keď ma nezoberie, tak jednoducho postupím tým pešiakom do dámy. Takže vyzerá to tak, že si môžem dovoliť ten postup C2. To. Očakávaný ťah a teraz kľúčový ťah veža na D1 dostáva šach. Ak ma zoberie so strelcom, postavím si dámu. Ak ma nezoberie, tak musí neustúpiť. Ustúpi, postavím si dámu aj tak, tento raz na poli C1. Pravdepodobne mi ju zoberie vežou, ja zoberiem vežou a získal som kvalitu. Takže idem na ten šach. Super sa rozhodol pre ústup kráľom. Takže staviam si tú dámu. A beriem vežu. Získal som kvalitu a téma bola pokročilý pešiak. Štvrtá úloha, dve veže, dve ľahké figúry dáma, dve veže, dve ľahké figúry dáma. Mám napadnutého jazdca, ja neútočím súperovi na nič. Môžem mu dať šach buď tým napadnutým jazdcom z pola F3, alebo zapojiť do hry ešte aj dámu, čo sa mi pozdáva viacej. Tak keby som ho dal tou dámou šach, tak on má jedinú možnú odpoveď, ústup kráľom na G1. No a potom by som mu dal tým jazdcom mat. Malo by to byť tak, takže šach. Nemusím sa bať, že keď mám napadnutú figuru, šach má prednosť a teraz ten mat z pola F3. A dúfajme, posledná úloha. Som bielý, dve veže, tri ľahké figury dáma, super, dve veže, tri ľahké figury, tiež dáma. V tomto ohľade sme vyrovnaní. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nič. Nemá krytého strelca. Ani vežu. Sme dámo blízko jeho kráľa, tak čo využijeme?
Nemáme ako dostať žiadnu figuru, aby pomohla tej bielej dáme. Nejaká obeť tu asi nemá zmysel, keby sme išli jascom na h5, hrozba je mat, keby nám toho jasca zobral. Aby sme potom išli do útoku ďalším jazdcom, len tento jazdec to kryje. Takže jazdec, super, nám ho zoberie. A čo môžeme zahrať? Nemáme ako pokračovať v tom útoku. Že by sme najskôr tohto jazdca odlákali a potom zapojili do útoku ďalšieho jazdca. Takže si to ešte raz preberieme. Takže ideme sem. Super sa v podstate môže braniť iba tak, že nám toho jazdca zoberie, keby šiel sem dámov, tak berieme dámu, takže predpokladajme, že nám super zoberie toho jazdca. Už predtým sme teda vymenili, takže tento jazdec je na tomto mieste. A zapájame do útoku tohto jazdca. Stihne super nejako zorganizovať obranu. Cez toto pole to nepôjde. Takže potom by jazdec šiel sem a dvojica jazdec, strelec, jazdec, dáma by tam už niečo mohla dokázať. Nič iné ma nenapadá. Mi nenapadá. Takže znovu to skúsim. Tak idem na to. Dokonca to ani nepokračovalo ďalej. Pozrieme si komentáre. Je ich tam až 23. A problém mám pomerne malé elo. 833. Nechápem, prečo jazdec na C4 dovoluje čiernemu vziať strelca výmenou za jazdca. To je nejaká blbosť. Nevidím žiadnu bezpredmetnú hrozbu čiernemu kráľovi od bielých figúr. Takže troška to preložím umelecky, takže nechápem, prečo si nemôže dovoliť čierny zjať tohto jazdca. Tak skúsime toto pokračovanie. Takže berie toho jazdca. Takže my pokračujeme ťahom jazdec na G4. Super by sa vrátil. Zapájame do útoku ďalšieho jazdca.
ktorého okamžite prichádzame. Dávame šach. A super by prišiel o materiál. Je na čase vypaliť sa, vrátiť sa k našemu sympatickému jetimu.